sklony na to, tam že je nejaký vožák! Piču, tam je vožák! Ty si... Ja to neviem, že Vieš, ak som sa tam ponoril? Neviem. Ajajajajajajajajaj. Chlapci, tu sú nejaké totálne klince. Hopa! Nemá to výkon, more. Dobre, to by som nepovedal, že na tej Honde sa to tak ísť. Chudák Honda, ten motor vypadne. Počujem len tú Hondu už. Výjazd za mastodontom. Čo je? Pozor! Oj, chlapci, pozor. Čaute, ideme dneska na týchto mašinách úplne v inom setupe. Tu už je bujak. Ideme ten lesík, čo sme aj minule boli a zlyhali sme tam. Tak som zvedavý, kto sa odváži všetky tie mláky a všetky najhoršie veci. A je dosť možné, že ešte poriadne zmokneme, takže... Všetci to budeme musieť prejsť, lebo... Musím všetko povypínať. Jo, jedeme. Všetci to budeme musieť prejsť vlastne, lebo však nemáme na výber. Však áno. Ale tak všetci máme dosť dobré gumy, takže... Zatiaľ sme išli celkom slušne, nenatáčali sme, ale išli sme ten prejazd z Rámskeho jazera do Kupresu, taký TET, také šotoliny a bolo to dosť dobre. Watchmeister na CF-ku išiel úplne solidne za nami. Robo tu ide cez nejakú bočnú cestu, za chvíľu ma asi zrazí. Ja mám pocit, že Watchmeister ide lepšie na toto ako na CF, na Určite. Alebo fakt trénoval celú zimu. Netrénoval, však nemal na čom. Je tak, pravda. Nemám motor. Možno má nejakú enduro motorku, ktoré nevieme. Opa, boli nejaké kamienky. No akože, dobre. Trošku riskantne občas, ale dá sa s tým akože CF-kou dobre potiahnuť. Takže najväčší nepriateľ turistík je blato, podľa mňa. To je najhoršie, keď máš hlboké blata, také maďarské vtedy. Čo sme mali blato minulý rok, tak to bolo najzabíjačskejšie, než to bolo v pohode ten TET. Bolo to ťažšie ako na Honde, ale dá sa to prejsť. Hej. Nechcem tu letel, tu vyletí niekto oproti a... Ale Peťo si normálne aj dobré stopy vyberá všetko a normálne budem ledva za ním. Tak asi ide za mnou, ne? Ja vyberám dobré stopy, takže on... Ja idem normálne, že ledva za ním. On keď ide za mnou, tak musí vyberať dobré stopy. Tuto sa to sťažilo. Kade? Poď. Tuto je ten úsek, čo... Ale tu nie je blato žiadne nič tento tu není, rok. no. Nič, to bude ľahké. To je sranda, že sme po zime a nič tu není. Halus. Čo ti dáva? Od ďalom najbližšieho času chodím len v apríli na tety. To je halus, ty kokos. Absolutne je to sucho. OK. A teraz je to easy, dali sme si totálne gumy, pripravili sme sa a je to ľahké. To je tak vždy. Pred nami Rastio na 690. No dobre ide. Bez výhrad. Dobre ide, Peťo, veľmi dobre jazdí. Ja si myslím, že fakt trénoval. Neviem. Ajajajajajajajajaj, dobrý záber mám. Hej? Dobrý záber mám, Peťo skoro zlyhal. Ja mám tie zakrute, čo? Peťo skoro zlyhal. Ešte tie zakruty sa musí doučiť to aj ja, ale... Skoro padol, ty kokos. Ako strašnejšie rýchlo tie zakruty. Ja som pozeral, že normálne ide rýchlejšie, ako ja som kúkal. Vieš? A mi to bolo jasné hneď, že tam bude nejaký zádrhel v tom. V pohode, netreba sa tu naháňať, lebo sa niekto vysype. Počkaj, tu doľava, ostrá. Vysype sa tu niekto a budeme mať po chlebe všetci. Tu je ten výjazd, čo sme sa báli. Robo má dobre podskúšané gumy. Má dobrý setup, UHD duše. Hej no. To je v pohode. Keď tam netrafíš zlú stopu, tak to bolo nič. Takže na videu tento triál vyzerá asi rovnako ako ten kopec hore, čo sme si včera, ale v realite je to úplne iné. Čo robí? Čo sa stalo? Tak ma ohrabal. Čo? Ja, bože, toto bol dobre záber, ešte som išiel za ním. Idete, či mám zastať? Poď, ale to sú také hrabačky. Prečo sa tu zasekáva? Čo, vieš, ak ide? Tam nás skoro vyridil, tak tam hrabal hore dole, mu to skákalo, rýhovalo. Nejaké stromy sú tu padnuté a pôjde. Ja som sa smial. Sú také ľahšie výjazdy ako gabčíkové momentálne, takže... Není moc čo akože na týchto motorkách. Nejaký je tu vyoraný oný, hen. Začína tu byť blatko. Nič. Tak na jazdenie, to sú také akurát trasy. Nič ťažké. Teraz je perfektná trakcia. Zároveň nie sú prudké tie ani stúpania, ani klesania. Ale treba opatrne s takýmito výrokmi, lebo posledných párkrát, keď som vravel, že
zatiaľ easy, tak prišlo niečo ťažké. Vodemeister sa si pekne vodí tú motorku celkom, vidno, že čo si má odstupačkované. Je to nič teraz. Toto je, vidíte tu ľudia, tu nič není tento rok. To je úplne, že... Choďte, no nič tu není. Choďte cez tú strednú onu. OK. Choďte cez ten stred. Ty si tak... Ja to neviem, že Vieš, ak som sa tam ponoril? Blato. Ja to skúsim, daj to. Pekný si. Aspoň si máš zábery. Ani robot tam nešiel do tej najlepšej, hen. Never, že si šiel do tej najlepšej, aspoň sú zábery. To je čurák. Pomal tu nej, lebo sa skoro vyjondil. Jakým singláčom? To je Ja, taký poď. singláčik. Takže nechcel by som tu ísť za väčšieho blata, jak je. Ty vole, ale to je riadne blatisko. Mám sa umývať motorku. To je jedno. Chcel som aj ja vyzerať troška, vieš, s vami, tak som myslel do najväčšieho blata. Minulý rok si bol ty a teraz som ja, hen. Ale tento rok je to nič, minulý rok sme tu nevedeli prejsť toto hodinu. Už idem niekam úplne od prdele teraz. Chlapci moji. No neviem čo, tu je nič. Ste chceli z enduro, ne? Však hej, ale... Ja nemám prevod na toto proste. Sa mi to tu hreje. Tak nie, to ide. No. Dostali sme sa nejakú zvážnicu, ideme ešte ďalej? Môžeme, Čo ti dáva, hen? Umekám, To ešte neviem, či tu nezadrem tú motorku, teraz nejak nie je namapovaná. Ja musím dať odstup. Ježiši, toto už je normálne enduro. Ja si musím dať odstup, lebo proste nemám prevod na toto. Môžem aj Toto vyzerá, že bude výjazd podľa tých vrstevníčiek. Výjazd za mastodontom. Tunička. Dobre. Peťo ma ohrabal. Hopa! Ale no! Dobre. To je blázen. Normálne mi chytil nohu so stupačkou. Hovado. Voďo! Ty kokos, chlapče. Toto je dobrý kopec tu, ja neviem, či tu chcem ísť ďalej. Chcem ísť na jednotke, lebo... Dobre. Vodemeister. Dobre, poď! Dobre, to dal. Skúsime ich obehnúť. Mne sa normálne dusila motorka, ja som musel hodiť jednotku. Fakt. Kľudne choď. Robo pôjde prvý a ide za ním. Poslík. Mrho to ťahá. Ja nemám výkon, musel som hodiť jednotku na Honde. Ja tu viem ísť na dvojke, ale neviem, či to není horšie ako na jednotke. No riti, vyskočil mi prevod. Ja tu cítim, že ten motor není úplne happy.
krásne. Ešte tu je dobrý strmák, tu sa rozbehnite. Jak ma to tu sťahuje? Neviem, či som neprešiel cez klinec. Chlapci, tu sú nejaké totálne klince. Ty vole! Čo tu je pre Boha? Riti. Ja musím ísť rýchlejšie, mne nevládze motorka. Ja som tu prešiel cez nejaké klince, sú tam, pozor. Že ja musím ísť rýchlejšie, lebo nemá motor sílu vôbec, to ide, že bu. Musím jednotku do 9000 a potom hodiť dvojku. Pozri sa. Toto. A tuto je normálne takto, hen. Chlapče, ale mali by sme ísť dole, lebo pozri, čo je hen tam na ubytovaní. Počúvaj, vieš, že sme na tom znaku To Kupres. je čistý dážď. Martin. Čo? Sme na tom znaku Kupres. Tu sme sa dostali. To je paráda toto. Robo tam išiel cez najväčší výjazd. Hen čo spravil. Robo, ty si hovado! Však je, no. Ale vieš čo, keby si mal 300 vodže, tak by to by nestihol na dvojke. Ty si totálny magor. Však ty si úplne do strmého kopca išiel. To je 500-kový majster toto. Robo išiel hen tam na ten vedľa najskôr. Kam chce ísť Robo? Tam, hore. Nemám trakciu, však mám 1,5 baru. Hej. Otestovali sme KTM-ku, crash test. Hej. No, sfúkla mu. Tu sú také na nič hodné klince. Viete, trošku nižší, trošku sa tu vytrápi. Aspoň to bude mať na kamere. Tu sú tie klince. Musíme ísť druhou stranou, ja som išiel cez nich smerom hore. Dobre ho to zošucháva, chlapca. Ale ide pekne, pomaličky. Nemá strach, toto by na Tenera nedal, lebo tá motorka je výrazne nižšia ako Tenera, takže kto si chce kúpiť a uľahčiť, kto chce adventure motorku dvojvalcovú a chce si uľahčiť jazdu, tak jednoznačne C moto. Akože to sa nedá moc porovnávať s Tenerou výškovo. Alebo si výrazne znižiť Teneru, ale stále to bude mať vysoko motora. On mal šťastie, že má C moto, lebo to strašne to cena je strašne vysoká. Áno. Pozri sa, jak tu prežil. Ale zatiaľ Peťo má uznanie, že čo povedal, všetko prejde, tak je to tak. Je to tak, no. Neviem, či by na vodže toľko prešiel. Prešiel, polha. Neviem, nemá to podľa mňa dobrý, neviem, či by to vyšiel, vieš. Ty si, že nemáš výkon. Nemám výkon vôbec, ja som Vodže dal vodže dvojku bolo a tá oveľa motorka slabšie. sa zadusila, tak som musel jednotku, točiť do 9000 a dať dvojku. Vodže bolo oveľa slabšie, vieš, takže No. sa tu ideme traja vedľa seba. Robo tu ide cez tie najhoršie arky na Ale schvál. Robo mi šúchol botu, keď išiel hore s tým výjazdom. On to na schvál prežíva, vieš, aby si užíval viac. Robo, keď pozeráš toto video, tak no hej, však sranda. Musí byť nejaká drámka, ne? Ja robím úplne, že prvý shot CF mota záberov. Však ja som tiež robil hore. Nešmíka spojka, asi že nešmíka. Dole kopcom šmíkala spojka. Ja som spokojný za tým výjazdom. Dobre to bolo. Toto je ľahšie ako ten singlač dole. Môžeme si dať ten singlač z druhej strany, počuješ ma? Hej. Toto je nejaká obchádzka. Ľahšia. Zatiaľ. Hop. Pozor, je tu skala. A nič, to nič. A to je upartý, vieš, keby nejdeme s Robom, tak s Peťom, vieš, sme úplne Keď máme väčšie auto, tak môžeme zobrať aj 4. Oj, chlapci, pozor.
ti do... To je taký... Prečo sa nepozeral na mňa? Ja neviem. Peťo, však si sa mal na mňa pozerať. Bože. Ja, že sa na mňa pozeráš. Si v pohode ty? Nevadí. Hlavne, že si v pohode. Z tohto sa dajú aj rebra naraziť, takže... Peťo, nechceš sa pozerať na ten výfuk? Ale... Fú. Ty kokšo. A ne, dobré je to, nie je to až také... Je to dosť preliačené. Vidím, Ale no. to vyrovnáš. Ty kokšo. Ale rajdu máš ohnutú. Hen túto pravú. No nič, dajme asi kemp. A stále si mal šťastie, ale... A dobre, že tam máš tie padáky, ešte si tam dal. Hej, to ale bolo toto máš dobre. ohnuté, túto rajdu. Odtiaľ toto vole. vidím. My ideme teraz ďalej, čo sme ešte nešli. My sme tu nejak išli von potom z tej cesty, niekde skôr. Zajímavé. My sme ešte preč, lebo začalo extrémne pršať. Hej. Toto ideme už neznám, ale toto už je Ted. Neviem, či sme toto nešli náhodou. Tak buď sa tu pojeme ešte motať, alebo ideme ďalej, no. Tu je nejaké enduro. Hej. Enduro aj tu dosť okolo Kupresu. To je taká tetárska šotolina. Možno preto tady nešiel Ted, lebo proste je tam hentá blbosť, no. Musím podskúšať to predne. Čo som to robil? A tu sa dá. Tam je proste, vieš, vždy je to daň na tej ťažšej motorke, Je, no. proste, že sa môžeš takto zraniť, lebo na male to vieš zachytiť ešte. Hej. Ono sa dá ísť, len proste, jak na tajare som si vylomil nohu, ty si sa hentám, vieš, ono to je daň proste za ťažšiu motorku. Hej. Vždy to je tak proste. Takže aj tu cítim, že ma to šmíka všetko, však ja nehovorím, ale... Ale ľahšiu motorku vždy skorej zachytíš ako ťažkú, vieš. Áno, však ja som tam dal plné brzdy a... Proste, to je tam... Ukázal, mali sme Není o šťastie, čom že... proste moc debatovať. Mal som šťastie, že Peťo nešiel úplne za mnou, lebo... To by bolo dosť zlé, keby tam do mňa vyskočí, ty vole. Nie, ale ja som mal pocit, že ideš že toto ešte chceš pridať. Ja som myslel, že chceš toto pridať, že dáš na zadné a že to preskočíš akože. Ježiši, teraz som skoro padol. Či hovorím, momentka. Ale teraz ideme za zle, podľa mňa ten Ted ide dole. A nevadí, aj takto sa dá ísť. Poďme. Ideme tam niekde dolu, sme mali ísť. A ne, dobre ideme. Ne, nejdeme. Jedno prekryžujeme. Asi tam robím ešte nejaké enduro v lese. Daj. No, tam sme boli chlapci, tam žiadny tetár sa nikdy nedostal, len tam hore, pozri sa. Šialené. Halus. Kokos, tam bude tak fúkať, počúvaj, že... Toto je, neviem, ešte si to idem asi rozmýšľať. Neviem, či to ešte nezapalíme. Neviem, či to je dobrý nápad, akože... Ale ja neviem. Ja som dosť komfortný na takéto veci, brzdi. Takže keď to bude zle, tak to stočíme proste naspäť, dáme neprovoky a poďme sem na pumpu, no. Ja to mám prdeli, vieš. Extrém podľa mňa, čo povie. Ty kokos, to chodia niektorí hore toto. To by som na Honde nikdy nevyšiel toto. To je tak na tvoju 300. To je tak na tvoju 300 a plný z poslučená guma 2 haltrami. Rabo, ideš? Poďme. Na 690, keď idem plný, tak to dám. No nič chlapci, poďme, lebo začína pršať. Kľudne ma predbehni, však ja mám malý výkon na toto. Čo tam sedíš? Čo mám robiť? Ako tam pošmyklo. No dobre ti to ide, čo chceš? Čak áno, len tá motorka nemá odpis, keď máš malú rýchlosť. Hej. Ja, že keď sa rozbehne v otáčkach ide, len... Tu sú dobré hopy, ty kokos. Robo chytil nejaký amok, ty vole. Poďme tu nakladá. No. Hlava, nehlava.
kurva, nemám na to výkon. A dosť je to ťažké. Chudák Honda, ten motor vypadne. Však to. Ty vole, dobre ideme rýchlo. Jak fúka, čo ti dáva? Ty kokos. Ty vole. Čo ti dáva? Au! Chlapci, vám to musí dobre je... No to sme išli hore, hej? Teraz. Do prdele. Ja tu úplne odfúkuje. Bacha jama. Fuj. Ja nemám dých, ty ko... Nevládzem dýchať. Nič nevidím cez tie okuliare. Totálne hovada ste. To ale bude zdegradovaný po tomto výjazde. Totálne hovada. Čo ti nakladá? Chlapci moji... Dobre, že Pečo nešiel s nami, toto by bolo veľmi zle. Bože, vy ste magori. Nemá to výkon, more. Aké kamene! Ja tu idem sedieť, ja to mám páži. Ja to neviem, ja držím plný a ono to ide, že To sa nedá takto. Ježiši. Ty vole. Strašné. Zle nastavené rajdy. Zadrem tú Hondu zásadatu. Robo je totálny magor. Ty vole. Čo ti? To bol totálny brutál. To, čo robila tá Honda, to bolo strašné. Ty si totálny magor. Ja úplne som tam nemal okuliare, fúkalo mi do hlavy, úplne takto, že Chudák Honda, vieš čo som jej robil? Ty, jak som ju týral tú Hondu? Takto celý čas deliť otáčka a potom dvojka, a trojka, a ne. Dobre, Na poďme dvojke, ďalej. potom som hodil trojku, potom mi to vzduchinal, potom som hodil dvojku, ako sa snažil, čo mám hodiť. Ja som išiel sedieť na dvojke, lebo tak mi one je, že som sedel. Dobre, poďme dole odtiaľ to. Mne sa tu zahmieva, keď zavriem helmu, tak one. To nič nevidím. Bezpečné. Ale ešte, že mám tu 610 sprevodovanú, lebo bolo by to zle. Ja som si to mal sprevedol na toto, alebo sa poviem, myslím, Bolo by to zle, keby nemal. a nedá to nechať na tento sprevedovania Hondy. Pekne na dvojke to šlo hore, ale Kade chceš ten robot, čo mu štípe? na podľa mňa ide... Si blázon proste, blázon. Zahnevam Normálne sa. odfúkuje. Mňa tu normálne odfúkuje do boku. Na tom mikrofóne to nebude počuť, ale to... Ale vrátime sa k tým To domčekom. je tak dobrých 35 alebo viac, možno aj 60 km za hodinu. Je to. To je extrém toto. Zima mi je prefúknutý som. Ty kokos. Opatrne, hlavne nikto nepadne, lebo tu bude... Ja už ťa nepočujem, čo hovoríš, tak mi fúka vietor. Hlavne nikto nepadne. Nevadí. Toto je presne taký úsek stresový, že musíš mať rezervy na tej motorke, aby si išiel proste hlava, nehlava a proste to dal. Bo sú také jamy a výmoly a hrboly a všetko. Ježiš, jo. Robo, hlava, nehlava, ani sa nepozerá. Počuješ ma? Áno. Dosť už ste ďaleko odo mňa. Trošku pribrzdiť. Ideme sa trochu skrytom lese, lebo... Zase nejaké nečakané skaly? Hej. Ale som... Komentuj, Vieš to, aby som radšej. išiel pomaly do nich, som ich odskočil.
Ja sa bojím to, čo sa stalo Peťovi, ja nechcem, vieš, na niečom Ale ty nemáš taký ťažký predok, ani drápaky, ani máš všetko, ale vieš, aký som ja. Oveľa lepšie tlmiť, čo sa na prvom na tej motorke. Tebe by to prežila tá motorka, ver tomu. Vyberám si tu zlé oné liny. Tebe by to tvoja motorka by to odfiltrovala, ver tomu, naklopovi ťa, ale Ježiši, skoro som padol v blate, fakt, na cestno. Ja som tam padol tiež skoro tej zákrute. Ja som sa zachránil na nohe teraz. Neviem, no teraz to není úplne tak nastavené, vieš, že asi by som sa bál. Ale hej, nepríjemné je to tu, len nevidím. To riti. Musím počkať teraz ťa. Ale to je fakt, aký by si mal proste ostré enduro a chodil si tu po lesu. Úplne. Na Honde to je tiež. Ja by som nešiel rýchlejšie na obečku alebo na niečom. Ne, to sa nedá sa už ani môcť. Ne. Reálne ideme dosť rýchlo, fakt. Ešte, že som nechal také veľké tlaky v tých gumách. Som rád teraz, že neseknem a som kolesne nikde. No, toto keď bude mokré, ty kokos, tak Asi sme išli zle. aj no. Tuto treba ísť doľava. Tak poďme doľava hentam na tú cestu. Tuto prejdeme. Čo je? Pozor! Ty si hovado! To si není ty? Ale čo je toto? Robert Bushby na zemi na 500. Ešte ti ide motorka. Chlapče. Ešte ti ide motorka. A to je hanba. Ty, ľahká motorka. Ľahká motorka, ty vole. Ale dobre, ja mám o 20 cm väčšiu výšku, okej. Dobre. Vieš, nakoniec si treba kúpiť iba Hondu proste, no. Honda je život. No, slabé to ako... Áno, ale dáš na to všetko, čo robíš? Dáš? V pohode. Aj stíhaš 500. Hej. Keď vieš jazdiť. Tak, jak som hovoril, presne, no. Keď vieš jazdiť, tak stíhaš 500. Jasné. A ne, mu sa vieš čo stalo, mu sa pichlo predné koleso a vylomil mu ruku z rajd, vieš. A preto sa vyjel, ináč by sa nevyjel. Jemu proste vytrhol ruku z rajd a padla motorka. Ako nič. Hej, však ja viem, len niekedy to vie tak škaredo padnúť, našťastie má ľahkú motorku, no. Preto má ľahkú motorku, akže Robo vie, čo robí, no. Ja nerozumiem ľudí, čo majú 170 a kúpujú z turistického, akože rozumiem, ale to šialené. Fakt ľudia, akože kúpte si normálnu Hondu 500 a... Hondu? Hondu alebo 500 a normálne choďte sem, však to je taký problém si požičať vozík aj na vozíku sem, čo je hanba, alebo čo? Ja už musím do srdca hovoriť ľuďom, do duše, lebo nepočúvajú ma furt. Ja som bol tiež tvrdohlavý, som sa hral na Pol Taresa a jak to dopadlo? Dodrbaný som s týmto vedy. Hej, vidíš, Peťa bol unavený a nesústredil sa. Ja nehovorím na Peťa nič, len proste, to nemá žiadny zmysel. Na čo by si toto chodil na turistike po osi? Ja sa neplatí. Normálne si zoberieš malú motorku, ne? Hej. A nedá sa to, gumami sa to nedá proste kombinovať. Nevieš ísť asfalt, nevieš ísť proste diaľnicu a terén, nedá sa to Ja som to proste. iba s Pirelami cez leto pomaly Len preč. šotoliny, môžeš ísť na tých Pirelkách, čo sme mali video, že najlepšie gumy, to môžeš ísť, ale to sú gumy fakt na easy veci. To bude vyslovene, že KTM 500 versus KTM 610 versus Honda 300 CRF L v daždi v Bosne na Tete. Go! Dáme si tu drag racing, ale ne. Toto sa už bude dobre šmíkať. Šminka sa to dosť na 14. Som vyplne ABS-ko. Poďme aspoň do terénu, tam to bude lepšie, ako tu na tej ceste. Teraz už hej, s týmito gumami. Nemám z toho taký pocit až nesmrteľnosti z tej Hondy teraz, ako točím. Čo nemáš pocit? Z tej Hondy nemám až taký pocit z nesmrteľnosti, ako tu začínam točiť tú Hondu. Ne? Ne, vôbec. Čiže by som úplne mal teraz 500 a chodil na menší plyn a mal by som rovnaký asi pocit teraz Hondy. Možno, no. Zo spolahlivosti, lebo tam tú 500 oveľa menej používaš ten výkon, vieš. To je možno jak s tým CM-om, že jak sme mohli od spojku, no takže sme na tom jazdili. Áno. A niekto dal na tom 50 000, no však dal, lebo vieš. A niekto dal na Honde 100 000 a ty dáš možno 5. No. Taká seriózne, že tá 500 plána, ten motor musí vydržať, lebo ja by som tak ďaleka netočil, vieš, to 510 a používal by som polovičku jeho výkonu. Áno, 500 je stávaná na väčšie výkony. No. A na Tete čo môžeš využívať koľko, vieš? Preto vydrží aj olej. Tak ktorá beta? Čo? Na ktorú betu myslíš? Ne betu, 500, že vydrží preto aj olej, lebo máš proste, nevyužívaš moc výkon na Tete. No, máš len 2 krúžky, no. Že 500 ako reálne není akož drahá na servis. No, je drahšie ako iné motorky, ale hej,
tak dobré, ale za to, čo ti dá, vieš, nie je to drahé. To áno. Tak určite vlastne však nejaký dual, nejaká dvojvalec. Aj táto Honda je plná dosť drahá, lebo musíš kúpiť diely všelikade, lebo na to nie sú diely, jak na katenku. Honda je, no. Neviem, či sa to klže, neklže toto, už neviem, ideme sa to naháňať. Nabehneš na ten jemný piesoček a hneď ťa šmíka. Áno. Ja sa cítim jak amatér teraz. Však jak ja. Ideš cca teraz. Treba ísť aj vyčilovanie, však kokos nebudem len sa stále ísť naplno. To sa chodí na dráhe, nie tu. Ja vyčilovanie budem jazdiť ďalšie dní. Teraz ideš jak na vodže? No, bojím sa. Alebo idem na vodže. Tak na tej jamy sa treba postaviť, to je nebezpečné, ale... To je jedno na Honde, to je jedno, čo robíš. Sadneš a ideš proste. Tukos, ale boli ma z tohto menej chrbať, jak na tej táto C-mote výrazne, akože... Išli sme viac jazdiť a viac som v pohode o dosť. No však áno, lebo máme ľahšie motorky, však aj na Peťovi som to videl, že je unavený, vrta je padal. No vieš, on bol unavený, on sa nezdá, ale to je tak naláve ísť tým lesom. To ťa oveľa, to vieš, stačí ti 20 sekúnd viac a to aký by si dvíhal, vieš, dajme tomu na bench 100 a na Honde je proste 50 alebo 40 kg, takže... Áno, lebo ty rýchlosťou akože vieš nejaký čas ísť, ale hej, je to unavné, no. Dobre. Choďte na tie rovinky spolu, ja som za. Na rovinky si dáme drag race. Dajte si. No ne. Ja už som vyhondený. Není šanca. Ja už som vyhondený. Už začíname vidieť prasklinky v tej Honde. Už bude sa mi zadný tlmič. Ježiši, tu to bolo dosť smyklavé. Tu keď niečo vyletí v protismere, pekne žiadne rezervy nemáme. Našťastie tetary tu asi nebudú žiadny. No a teraz, jak si začal ísť a Robo ťa začal tlačiť, tak mám čo robiť. Čo? Konečne race. Tu fúka. Strašne tu fúka, neodfúkuje. Nič nepočujem. Tak na kopku. Au. Jamy sú tu. Ty jak ideš rýchlo na tej Honde, ty hovado? Ja neviem ísť za vami. Bojím tých jam. Ty si dobrý magro, ani robote nestia. Opatrne. Čo? Ježiši. Dobre, to by som nepovedal, že na tej Honde sa to tak ísť stabilne. Au! Robo dal plný plyn. Mal si zakrut, tak si definitívne najlepší z nás troch. Dobre to tu nakladáme, ty kokos. To som v živote nešiel rýchlo. V takéto sekcii. Však tu idem 80, 90 tu idem. Ubehnú na rovinky. Kokos 100. Na mojom tachometri 100. Ja neviem, koľko som išiel, prepalím olej. Na tenere by som nemal šancu ísť takto. Paráda. Kokos, dobrý race to bol, fú, paráda.
Nemám výkon, ináč by som išiel oveľa rýchlejšie. No, to neviem, či by si šiel. Išiel by som rýchlejšie. Neviem, ja už som bol dosť náhraný s som tým bol v vetrom, pohode. s tým všetkým. Ja som bol stabilný, ja som sa cítil pohodne na tom motorke. Išiel by som rýchlejšie, ešte o 20%, do 30. Kokos, sme tu ide do hlavy štrk a dážď. Ale robot tomu dobre nakladá. Daj mi nebezpečné ísť. Polootvorenú helmu a dostávam do úst. To je fakt už také rally podľa mňa tempo. Toto. A neviem, jak dlho by som takto vydržal ísť. Moc ne. To čo? Neviem, ako dlho by som takto vydržal ísť. Hovorím, že to je také rally tempo. Racing. No tá tvoja Honda ide efektívne, že ona proste nehrabe, vieš. Hej, ale nemá výkon. Robo má tu furt hrabe proste Ešte do hlavy. musím počkej, káde je to asi doľava. Čo? Asi doľava, ne? Hej, tu sú Ja. vydraté nejaké stopy, to asi u nás. Ne, ale chápeš, ja proste nemám výkon, ja musím tak efektívne jazdiť, podraďovať všade a všetko robiť, aby som dokázal ísť rýchlo. Strašný magor, ja to zobem, ja nevedám. Krávičky. No toto je fakt brutálny setup, čo máme teraz, že proste takéto motorky a ide to parádne, to... Ja mám tú výhodu, že keď je nejaká trošku rovinka, ja mám proste, ja tomu úplne, že nahondím a dobehnem vás trochu, vieš? No. A proste idem cez tie jamy, hlava, nehlava. Sa neviem, ako ten. Čo? Videl si to? Videl si to, jak ma hadilo dvakrát? Honda nemá výkon, ne, to je toka. Na tomto keď dám, tak to ide úplne šialené, to dobehnem hneď. Až na tie tlmiče, ale výkonové to úplne ide. Pozor, postavte sa tam. To som nebol pripravený, som sedel, som nám rýchlo postavil. To není ty kokos, to je rally. Rally, ja idem sedieť celý čas. A na takýchto cestách 500 není lepšia ako 610. Určite ne, však toto je jedno. Ničo. Toto je stabilnejšie, proste... Toto je ono. To cítim. Ale aj tak je najlepšia Honda. Jo, Ale ne, že najlepšia je Honda v tvojich rukách. to je úplne jedno, slabé to je. Musím ísť pomalšie, lebo tu niečo vyletí a zabijem sa tu. Ľudia ti tu vypisujú, že máš to sprevodovať a my ti tu nestíhame. Pomaly To je teraz strašné. idem, lebo Čo? A toto je krása, toto ma baví, lebo fakt som tu išiel na Tenere, na C-mote a na tomto je to úplne... Je to krásne proste. Nič tu nerieši, žiadne jamy, žiadne skaly. víš, ja ešte krížom cez jamy a úplne mi to je jedno na tej Honde. Takže sú výjazdy, kde aj na tejto motorke rieši skaly, ale toto ne. To je nič. Proste váha je alfa omega, to stále hovorím. Máš rovnaké tlmiče na oveľa vyššiu váhu na tej motorke. To dvočo by tu nestialo nikdy, toto. Vôbec nič. Asi idem dobre, ne? Čo? Asi idem dobre, idem, hej. Ja neviem, idem len za tebou. My nestiahame ani pozerať na mobil, ani nikam. Takže Musím spomaliť, lebo neviem, čo tu bude v lese. môže byť ten oný. Počkaj, ja tu dostanem takú do hlavy niečo, že to vidím. Poďme nejaké enduro s Robom sem. Nebudem mi zase zvládať motorka hore. Ne, však toto len som spotený. Potom. Však áno, zajtra môžeme ísť tu. Bude trošku popršané. Už sa aj trošku práši, takže pohoda.
také všelijaké jarky a dobre, že máš takúto tenkú koleso a gumu, lebo bezpečné to je. Sa tu začal šmýkať. Ah! Opa. Totálne som tu prepočený, mám spoz naobliekaný som. Teraz to nakoplo aj Roba, lebo nedal dole nohy. Hen tam mal mek, aký hlboká mata bola. Ale už nejak spomaluje Robo, už si nejak nestíha. Ja idem s ním, už taký chill. No nič, vyhral si, no. Široko ďaleko. Ja ešte trochu vládzem, ale už cítim, že tam už nechce. Počujem len tú Hondu už skoko. Au. Totálne skoky. Hopa. Tu je také kamenisté, nebezpečné. Nebezpečné hlavne, keď ti auto vybehne oproti. To áno. Ja som iba v jednej nohe vlastne menil olej. V tej druhej som nemenil teraz, ak som menil strunu. Ale akože bol jak nový ten olej po tých 600 km a nič mu nebolo. Ale tak menil som strunovú stranu, tá nič nerobí, takže. A to je iné, keď jazdíš takto a tak, vieš. Skôr oný olej motorový bude prepálený. A dobre to tlmí na to, Tam je nejaký vožák! Piču, tam je vožák! Kde? Pred nami! Vážne? Áno! To je strašná hovada. Počkaj, podľa mňa pred nami je vožák. Strašná hovada sme. Ukáž, poďme dobehnúť. Jasné, počkaj. Ode vožák. Si baník. Možno čakal. Robo je nejak ďaleko za nami, neviem kde je. Zastaňme, lebo... Počkaj, snažím sa dobehnúť, Peťa. Aj. No už dobehol som ho. Je to vožák. Je, no. Čo? Dobre ideš, no? Na tom kopci hore. Ja som išiel podľa stop, my sme išli bez mapy. Ale podľa stop som išiel, trafil som to. No však áno. Daj na to, ty kokos, úplne. Dajte na to, chlapci, parádne to bolo.